Dobrý deň, milí žiaci. Znovu vás vítam na našej hodine dejepisu. Budeme pokračovať s Rímskou republikou. Ale na začiatok nech si pripomenieme, čo sme sa to vlastne naučili na minulej hodine. Pokúste sa spamätať, učili sme sa, ako bola založená Rímske kráľovstvo, ako bolo založené. Kto založil to Rímske kráľovstvo? Pamätáte sa? Romulus. Áno, on bol jeden z tých dvoch bratov blížencov, ktorým sa čo stalo? Áno, ich sa pokúsil niekto zabiť, ale zachránila ich vlčica. Neutopili sa v ktorej rieky dôležité pre Rím? V rieky Tiber. Kedy sa to udialo? Udialo sa polovicou 8. storočia pred našim letopočtom, v roku 753. Z začiatku rímsky štát mal aké zriadenie? Kto bol na čele Rímu? Správne, boli to králi. Koľko ich bolo? 7. Medzi tým rímsky národ nebol spokojný s panovaním kráľov a rozhodol sa, že s takýmto spôsobom panovania sa musí skončiť. A tak sa začína v roku 509 pred naším letopočtom obdobie Rímskej republiky, ktoré bude trvať nasledovných 5 storočí. Slovo republika sa používa dnes, však náš štát je republika. Čo to slovo vlastne znamená? Res publica. Verejná vec. Ako založili republiku? Neboli spokojní s panovaním Tarquinia z Pupného a preto ho v roku 509 pred našim letopočtom zvrhli z moci. Po tom zvrhnutí bola nastolená republika a kráľov vymenili, vystriedali dvaja konzuli, ktorí mali svoj symbol, boli to fasces, vlastne to bol snop, aby sa vždy držali jednotne. Dvoch konzulov si senát volil z radov patríciov a boli zvolení na jeden rok. Každý rok sa tí dvaja konzuli menili. Nech si pripomenieme, čo bol senát. Senát bol najdôležitejší štátny orgán. Senátori nosili tógu. S akým okrajom, pamätáte sa? Áno, s purpúrovým. Pokladali sa za potomkov prvých senátorov, ktorých vymenoval sám Romulus. Existovali okrem senátu ešte 3 druhy národného zhromaždenia, ktoré mohli donášať a rušiť zákony, podpisovať mier i vojnu. Štátna služba nebola platená. Na tomto obrázku máme znázornenú jednu časť rímskeho fóra. Bolo to námestie v centre mesta, v strede mesta Rím, na ktorom sa nachádzali najdôležitejšie štátne inštitúcie. Senát, chrámy venované Bohom. A ak sa pamätáte, na tomto námestí boli zverejnené a zavesené zákony na 12 bronzových tabuliach. Boli tu rôzne sochy. Verejné práce sa v Ríme konali na fórume, latinský námestie, kde boli budovy senátu, súdnictva, paláce. Národu na fórume boli čítané rozhodnutia vlády.
Napríklad zákon 12 tabuľ. Toto je fotografia, ako ten rímsky fórum vyzerá dnes. Sú to iba pozostatky po rôznych ničeniach barbarských národov a zemetraseniach. Ďalšia časť, vidia sa tu také už aj súčasnejšie budovy, stredoveké a novoveké. Takto vyzeral rímsky fórum v tej svojej plnej krásy, keď sa na ňom zhromažďovali občania a konala sa tu však politika. Rozhodovalo sa o osude všetkých občanov Rímskej republiky. Tiež z časti rekonštrukcia. Veľmi dôležité pre Rímsku republiku bolo vojsko. Vo vojsku spočívala najväčšia sila Rímu. Bolo dobre organizované, disciplinované a vybavené. Bez vojenskej služby sa nedalo dostať k štátnej funkcii. Ako bolo rozdelené rímske vojsko? Rímske vojsko bolo organizované do légiov. Légia bola najväčšia jednotka rímskeho vojska. Počítala 5000 vojakov. Menšie časti légiov boli kohorty a manipuly. Symbolom légie bol orol. Legionári boli vyzbrojení, pozrite sa, brnením, mali prilbu, meč a tuniku červenej farby pod tým obliekom. Štátna, tá vojenská služba trvala v podstate však mohla byť doživotne. V jednom období rímski vojaci po 16 rokoch budú môcť dostať penziu, budú môcť ísť do dôchodku. Ale zo začiatku to tak nebolo. Rímski vojaci žili v táboroch a veľmi dôležitá vec je to, že vlastne vojakmi boli tí, ktorí museli mať nejaký majetok, rímski vojaci. Lebo rímske vojsko zo začiatku nebolo platené a museli mať nejaký, však museli z niečoho živiť svoje rodiny. Takže to často boli vlastne roľníci. Disciplína v rímskom vojsku sa dosahovala decimáciou. Vlastne, ak ste sa pokúsili uctieť, tak deviati vaši najbližší kolegovia vás, keď vás chytili po tom úteku, byli palicami. Takže ste si dobre rozmysleli, ak ste chceli zútekať z rímskeho vojska. Najznámejší útvar rímskeho vojska bola chýrečná korytnačka. Tak, že sa tí legionári chránili svojimi štítmi. Vytvorili jeden štvorec, proti ktorému sa veľmi ťažko bojovalo. Po víťazstve veľkom, ktoré donieslo veľmi veľkú vojenskú korisť alebo veľmi veľkú oblasť novú, pre víťazov bol organizovaný triumf. Triumf bol víťazný pochod Rímom pre najväčšie víťazstva
Spolu tých triumfov bolo 70. Iba Julius Cézar mal 2 triumfy. Ten víťazný pochod tiahol k chrámu boha Jupitera na vrchole Kapitol. Víťaz bol v purpurovej tóge a ovenčený olivovým vencom. Vo chvíľach veľkého nebezpečenstva po štát Rímania vymenovali diktátora. To napríklad robili v prípade, ak obaja konzuli zahynuli na bojisku, alebo ak by v dôsledku vnútorných nepokojov hrozila občianska vojna. Diktátor bol nad všetkými magistrátmi, podrobovali sa mu aj konzuli. Jeho moc bola iba časovo obmedzená. Trvala 6 mesiacov. Viete, kde vzniklo mesto Rím na ľavom brehu rieky Tiber? A z toho priestoru sa Latíny si začnú podmaňovať najprv Apeninský polostrov a národy, ktoré tam žili, a neskôr aj celé Stredomorie. Čoskoro po vytvorení republiky začal Rím s podmaňovaním Apeninského polostrova, ktorého obyvateľstvo bolo organizované vo vojenských zväzoch. Prvý veľký protivník Ríma bol zväz etruských miest. S nimi bojovali Rímania po 4. storočie pred našim letopočtom. Najdlhšie vzdorovalo etruské mesto Vej. Nakoniec ho dobili tak, že vykopali tunel pod hradbami a sami si otvorili brány mesta. Ďalší zväz, latinský zväz, si pripojili ľahko a proti Samnickému viedli 3 dlhoročné boje. Na juhu Itálie sa nachádzalo bohaté obchodné mesto Tarent, ktoré ale nemalo vojsko, tak si povolalo na pomoc epírskeho kráľa Pirha. Ten prišiel s bojovými slonmi, aj keď zvíťazil nad Rímanmi. Jeho vojsko bolo tak zničené, že ďalej nemohol pokračovať. Takéto víťazstvo, ktoré nemá výsledky, je márne, menujeme Pírovo víťazstvo. Dodnes sa používa ten výrok. Najznámejšie vojny, ktoré Rímania viedli, boli púnske vojny. Rímania ich viedli proti Kartágu. Prečo púnske? Pretože Rímania Kartagíňanov nazývali Púnmi. Kto boli Kartagíňania? Kartágo bola kolónia mesta Týr, ktorá bola založená v roku 814 pred našim letopočtom. Mesto sa rozkladalo na dnešnom území Tuniska. A dnes je Kartágo súčasťou hlavného mesta Tuniska. Kartagínske bohatstvo spočívalo v obchodovaní, tak ho získali. Obchodovali napríklad, prinášali z Británie a zo Španielska cín, zinok, jantár. Z hlbín Afriky privážali zlato a slonovinu. Zo začiatku Kartágo a Rím boli priateľmi. Kartagínania sa nestarali do vojen a do podmaňovania Apeninského polostrova zo strany Rímu, ale keď si Rímania podmanili Apeninský polostrov, tak tá zrážka s Kartágom proste bola nevyhnutná. Lebo Kartágo držal vo svojich rukách
veľkú časť Sicílie, Sardíniu a Korziku. Sicília bola vlastne veľkým výrobcom obilnín, pšenice, do ktorej sa samozrejme Rímania chceli ju oni tam pestovať. Tu máme znázornenú oblasť, ktorú držali Kartagínania červenou farbou, a kde sa nachádza Kartágo. Červeným je, vidíte? Pobrežie Španielska, pobrežie Afriky. Prvá púnska vojna. Prvá púnska vojna sa začala v roku 264. Príčinou bolo žiadosť samozrejme Rímu, aby ovládala obchod v Stredomorí a dobitie Sicílie. Panovníkom punským kráľom vtedy bol Hamilkar Barca. Rímania zvíťazia v tejto prvej punskej vojne a získajú aj Sicíliu, aj Sardíniu, aj Korziku. A budú to prvé rímske provincie, čiže oblasti mimo Apeninského polostrova, ktoré budú patriť Rímskej republiky. Najdôležitejšou a najzaujímavejšou je druhá púnska vojna, ktorá sa konala od roku 218 pred našim letopočtom a ktorej vlastne, ktorú začal sám Kartágo. Potom, ako prehrali v prvej púnskej vojne, Hamilkar Barca so svojím maličkým synom, Hannibalom, sa presťahoval do nového Kartága, ktoré sa nachádzalo na pobreží Španielska. Od narodenia Hamilkar svojho syna vychovával, aby nenávidel Rímanov a aby sa im pomstil. Keď Hamilkar zomrel, vtedy ešte mladý Hannibal sa veľmi rýchlo zorganizoval a zaútočil na Rím. Vydal sa na pochod z 50 tisíc vojakov, 9 tisíc koní a mulíc a okolo 40 slonov. Medzitým z toho Španielska, keď pochodoval na Apeninský polostrov, musel prejsť cez Alpy. Veľké pohorie. Dnes zo všetkých lavínov, ktoré sa odohrajú na našej planéte, tak polovička sa odohrá v Alpách. Alpy sú veľmi nebezpečné. Kvôli snehu, kvôli ľadovcom a kvôli lavínam. Toto samozrejme Hannibal nevedel. Prvýkrát sa stretol s Alpami. A kvôli tomu, že bol trochu rýchly v rozhodnutiach, Alpy neprežila polovička z jeho vojska. On sám sa presunul cez Alpy a dostal sa na Apeninský polostrov, kde sa mu pripojili Gáli, ktorí z časti vynahradili tie straty, ktoré mal. Iba jeden slon prežil prechod cez Alpy. Keď sa dostal na Apeninský polostrov, Hannibal vyhral v dvoch veľkých bitkách. Vyhral pri Trazimenskom jazere, kedy 4 dni Hannibalové vojsko pochodovalo cez blato, vodu a bahno. Počas toho pochodu koňom napríklad odpadávali kopytá. Aj samotný Hannibal mal zápal oka. Ale keďže nebolo času na to liečenie, tak on bez toho oka aj zostal. Keďže rímski vojaci chránili Apeninské pohorie, musel ho zaobísť,
Ďalšia veľká bitka, v ktorej zvíťazil, bola bitka pri Kanách. Ako zvíťazil nad Rímanmi? Mal veľmi dobrú taktiku. Do stredy svojho vojska dal tých najslabších. Z pravej a z ľavej strane boli tí najschopnejší vojaci, púnska jazda, ktorá, keď sa Rímania dostali do stredu, zatvorila, obkolesila úplne rímske vojsko a zničila. Tu si Rímania zvolili jednu druhú taktiku a poslali generála Scipiona, aby sa nezrazil priamo s Hannibalom, ale aby prešiel tú cestu, ktorou prešiel Hannibal, a rímske vojsko sa dostalo do Španielska. Podmanilo si nové Kartágo a presunulo sa aj do Afriky. Na ten spôsob chceli donútiť Hannibala, aby opustil Itáliu. V tej konečnej bitke nestačil sa vrátiť a Rímania zvíťazili v bitke pri Zame. Tak sa vlastne aj druhá púnska vojna skončila porážkou Kartága. Niekoľko rokov trvalo, kým sa rímske vojsko znovu zotavilo. Ešte než sa vrátime, som si pripomenul, že som zabudla som vám povedať, že vlastne v čom spočívala prednosť tých Kartagíňanov nad Rímanmi? Spočívala v tom, že Kartágo mal silné námorníctvo, čo Rímania nemali. Ako ich Rímania vyhrali? Takže chytili jednu punskú loď, trieru, rozobrali ju na časti a rímski remeselníci vystavali 200 takých istých trier, s ktorými vlastne potom vyhrali nad Púnmi. Na podmanených územiach mimo Itálie Rímania zakladali provincie. Prvé rímske provincie boli Sardínia a Sicília. Vznik provincií prispel k hospodárskemu silneniu rímskeho štátu. Rímski obchodníci nadobudli nové trhy, na ktorých mohli predávať olivový olej, víno a iné výrobky. Z provincií do Ríma a Itálie prichádzali rôznorodé tovary. Španielsko bolo zdrojom olova a železa, obilie sa privážalo zo Sicílie a z Afriky. Otrokov kupovali na ostrove Délos v Egejskom mori. Každú provinciu po založení zapolovali rímski občania. Vykonávali romanizáciu starousadlíkov. Čo je to romanizácia? Keď starousadlíci preberajú rímsky jazyk, kultúru a obyčaje. Provincie mali rímskeho námestníka a légiu, ktorá udržiavala poriadok. Medzi tým už v tom druhom storočí pred našim letopočtom a zvlášť v prvom Rímska republika začne upádať. Príde k niekoľkým občianským vojnám, v ktorých medzi sebou budú bojovať rímski generáli a najvplyvnejší ľudia rímskeho štátu. Ešte počas punských vojen Rímania začali pripravovať podmanenie východu, kde boli početné helenistické kráľovstvá. V období dvoch storočí Rímania si podmanili Macedónsko, Grécko, Malú Áziu, Sýriu, Palestínu a nakoniec Egypt. Nepretržité výboje priniesli rímskej aristokracii veľké bohatstvo a nové územia, ale zároveň umožnili, aby talentovaní vojvodcovia, ktorí požívali úctu v spoločnosti a medzi vojakmi, túžili po samostatnej vláde. V roku 133 sa Tiberius Gracch
pokúsilú agrárnu reformu. Hovorili sme o tom, že sedliaci slúžili v rímskom vojsku a za ten čas ich majetky upádali. Nemohli platiť dane a aj keď boli rímskymi vojakmi, stali sa dlžníkmi a museli predávať svoje pozemky bohatej aristokracii. Tí sedliaci odchádzali do miest, tam sa pripájali k mestskej chudobe a stávali sa proletariármi. Tiberius a Gaius Gracch boli bratia, ktorí sa pokúsili o reformu, aby sa tým sedliakom ochudobneným pridala štátna pôda, aby sa ohraničilo to, že rímska aristokracia stále viac a viac bohatla. Medzi tým obidvaja bratia boli zavraždení v nepokojoch, ktoré boli vyvolané v samotnom meste Rím. V tom istom období rímske vojsko tiež zažilo reformu. Pracovalo sa na profesionalizácii vojska, takže rímskym vojakom ste boli z povolania a po 16 rokoch služby ste mali nárok na vojnovú korisť, ktorá bola získaná. Tá najnižšia vrstva rímskeho obyvateľstva, otroci sa pokúsili niekoľkokrát o povstanie. Najznámejšie povstanie bolo Spartakovo povstanie. Spartak bol jeden otrok, ktorý sa venoval, bol pôvodom z Trákie a venoval sa nacvičovaniu gladiátorov. Nešťastie bolo v tom, že on niekoľkokrát menil svoje plány. Najprv chcel svojich spolubojovníkov vrátiť späť do oblastí, ktoré prišli. Potom chcel zaútočiť na Rím a nakoniec sa mu to nič nevydarilo. Takže vlastne po udusení v roku 71 pred našim letopočtom 6000 otrokov bolo ukrižovaných a ponechaných na meste, na ceste, ktorá viedla do Rímu, ako upozornenie všetkým ostatným otrokom, aby sa nikdy viac nepokúsili o takéto niečo. Tu máme mapu, na ktorej sú znázornené rímske provincie. Vidíte, je to už koniec prvého storočia pred našim letopočtom. Rímanom patrí takmer celé Stredomorie. Veľmi rýchlo získajú aj všetky tie oblasti, ktoré vtedy im ešte nepatrili. Jedným z najvýznamnejších vojvodcov a politikov v tej dobe bol Gaius Julius Caesar, ktorý tiež zahynul tak, že ho v senáte dobodali, lebo sa ostatní senátori obávali, že sa z republiky stane znovu kráľovstvo. Počas Cézara bola rímska hranica posunutá po rieku Rín a na území dnešného Francúzska bola vytvorená provincia Gália. Cézar obrátil rímske relégie proti Rímu, donútil vystrašený senát, aby mu pridelil doživotné konzulské právomoci. Tak bola vytvorená cesta na vznik cisárstva. Druhý triumvirát, ktorý bol zväz najvplyvnejších troch ľudí Rímskej republiky, Marka Antónia, Emilia Lepida a Oktaviána, ktorý bol synovec a dedič Cézara, sa skončil s tým, že vlastne si Oktavián aj Antónie zmerali sily v roku 31 pred našim letopočtom v námornej bitke pri mise Akcia na západnom pobreží Helady. Priateľkou Marka Antónia bola Kleopatra,
ktorá spáchala spolu s Markom Antoniom samovraždu po tejto prehre. A Octavianus si ich prenasledoval a stal sa pánom celého rímskeho štátu. Vytvoril si provinciu Egypt, ktorú si ponechal ako svoje súkromné vlastníctvo. Dobre, zopakujeme si, čo sme sa dnes na tejto hodine naučili. Kedy bola nastolená republika v Ríme? Pokúste sa spamätať. Áno, v roku 509, pred naším letopočtom. Ako sa menoval posledný rímsky kráľ? Tarquinius Spupný, správne. Ktoré etruské mesto najdlhšie vzdorovalo Rímanom? Tarent, Vej alebo Troja? Áno, správne, mesto Vej. Ktorému mestu na juhu Itálie kráľ Pyrrhos podkytol pomoc? Tarentu, Veju alebo Troji? Správne, mestu Tarent. Kedy sa odohrali punské vojny? Od roku 264 po rok 146 pred naším letopočtom. Ako sa menoval známy kartaginský vojvodca z druhej punskej vojne? Tak je, Hannibal. A ako sa menoval známy rímsky vojvodca v druhej punskej vojne? Scipio. Neskôr ho pomenovali Scipio Afričan. Ktoré bitky sú najvýznamnejšie v druhej punskej vojne? Pokúste sa trochu si pripomenúť. Tak je, Trazimenské jazero, Kány a bitka pri Zame. Na domácu úlohu si vypracujete strany 130, 131. Ďakujem za pozornosť. Do skorého videnia. Zostaňte zdraví.